Čo ľudia, je tu aj moja ségra, takže Beria. a vítame vás v tomto videu. Dneska budeme hodnotiť slovenských, českých youtuberov, aj starších, aj novších. A prvého youtubera, neviem, ak sa volá, bohužiaľ, lebo neviem. Takže dávaš ho na... Nepoznám. Nepoznáš, ani ja ho nepoznám proste. Toto si vypneme. No, toto je super. Až. Ďalej tu máme. Je youtuber, ktorého buď to je ten Kaumi, alebo... Ne, nevyzerá tak akože. Nevyzerá vôbec. Takže dávaš ho na kam? Nepoznám. Jasné, že nepoznáš, ani ho nepoznám, jasné. Ďalej tu máme youtubera. Youtuber sa volá Fikuo, a teda... Dobre, dávaš ho na... Nepoznám. Čo? Také videa vôbec nepoznám. Čo? To ako... Je tu asi mister a ja ho dávaš na... Ja ho dávam na top. Top? Mhm. Ty ho dávaš na top a nie je najlepší? Nie. Legendárny není? Ne. Najlepší na celom svete? Nie. Prečo nie na legendárny? Nie. Prečo? Lebo nie. To nejde. Dobre, ďalej tu máme Portyho. Porty. No tak on môže ísť na neutrálny. Neutrálny, dobre. Ďalej tu je... Youtuber je... Neviem ako, a možno je Slovák. Podľa mňa to je taký ten... Keby som ho dal na... Nie, že nepoznám, ale keby to bolo tak také... Nie, že není najhorší. No. Nepoznám ho, daj. Ja ho poznám, ale tak by som to tak... Ho nepoznám vôbec. To záleží, čo ja poviem. Ľudia, ak budete chcieť, aby som tam rozhodoval ja a moja ségra bude na počítači to robiť, tak dajte 50 lajkov na part 2. No ideme ďalej. Ďalej tu máme youtubera, ktorý neviem, ako sa volá, lebo proste má... No, dobré, takže... Nepoznám. To bude veľmi veľa nepoznám. Dobre, To je ďalej... nejaký Slovák? Je to Slovák. Niekoho mi pripomína. A volá sa... Ak sa volá, lebo proste... No... Nepoznám. Skôr sa bude veľmi veľa ľudí, ktorých nepoznáš. Akože iba dvaja, ok? Iba dvaja. Ďalej tu je... Ak sa volá tento youtuber, proste... Nie je možno mňa taký známy, určite, takže... Nepoznám. Ja chcem skúšať, čo je toto. Čo robíš? Bol neutrálne, že no. To je ostojne. A to je, že farba, jaj? A nie je to, že vytvoriť, alebo niečo? Dobre, ideme ďalej. Dobre, takže ďalší youtuber je slovenský, dúfam, že je slovenský, Juraj Vie. Dávaš ho na? Nepoznám. Nepoznáš Juraj Vie? Nie. Ani jedno video som z jeho nevidela. Tomu sa nevyjadrujeme. A ďalší youtuber je... Neviem, ak sa volá proste, naozaj, takýchto youtuberov nepoznám. Určite Češka. Určite. Určite. Takže ty dávaš, nepoznám? Nepoznám. Takže... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 9 ľudí nepoznáš a 2 poznáš, akože asi Mister a Porty. Prečo on dáš legendárny? Dobre, ďalej tu je youtuber, ak sa volá Via. Takže ty ho dávaš... Nepoznám. Prečo sú tam takí To youtuberi? 10 ľudí na nepoznám, to je asi najviac ľudí, ktorých nepoznám. Určite vy nejakých poznáte, ktorí som dala na nepoznám, ale... A zase to moja segra nepozná, takže to je zase... No moja segra na asi Misterovi a na Portimu. Ja som nikdy nevidela asi okolo Portyho. Videla som Portyho. Koľkokrát? Jedenkrát. No tak no. Ďalšie youtubera, ktorý sa volá... Bauchic. Čič, počkaj, neviem, ale nejak tak sa volal. Či Bauchic? Bauchič. Asi, ja neviem. Proste, Neviem. ja si pamätám jeho meno. Dobre, tak ho dávaš na? Nepoznám. Už je to ďalšia poslanka nepoznám. No. Dobre, ďalší youtuber je Monca.cz, takže dávaš ho na... Nepoznám. Dobre, no tak. Skvelé.
A ďalší youtuber sa volá... Ďalší youtuber, neviem, ak sa volá zase... No, sorry, ja nepoznám takýchto youtuberov. Nepoznám. Dobre, ďalší youtuber sa volá... On je Honza, si myslím. To Honza, a ty ho dáš na... Najhorší. Prečo na najhorší? Nedáva dobre toto videa? No akože nedáva. Pracuje s Vovou, tie parkoury, ale nie. Keby tam bol volá, tak vieš. No, ďalší youtuber sa volá Fizzy. Ja ho dám na top. Top. Prečo nie na legendy? Nemám rada veľmi Fizzyho. Takže keby proste ho ty... To si urobil. To, sorry. Dobre, ďalší youtuber sa volá Gun.cz. Takže dávaš... Nepoznám. Prečo sú takí youtuberi, ktorých furt nepoznám? Keby som tam bol ja, tak čo? No najhorší. Ďalší youtuber sa volá Pixel Orel? No neviem, ak sa volá. Nepoznám. Nepoznáš, jasné, nepoznám. Ďalej je youtuber, ktorého? Nepoznám. Dobre, skvelé. Ďalší youtuber je, ktorého poznáš? Nepoznám. Ani logo neviem. Prečo nemôžem povedať proste meno? Neviem. Sakra, dobre, tak poznáš ho? Asi Filip? Ja ho tiež nepoznám. Nepoznám. Dobre, ideme ďalší. Ježiši, to nepoznám. Počkaj, ale ja to radšej budem dávať, tento sa volá do 2 minút, lebo to som sledoval, ok. A dávaš ho, daj ho aspoň na neutrálny, prosím, neutrálny. Dám ho na najhorší. Ne. Dám ho na najhorší, aspoň, že raz ty je môj brat, tak nech mu urobím aspoň trošku radosť. Najhorší je ten horší, než nepoznám. Dobre, nebudem nič robiť. Ďalší youtuber sa volá youtuber, ktorého som sledoval pred pár rokmi, či mesiacmi. A jeho meno som zabudol, lebo som. Ale začína to asi na A, lebo vždycky sa mi to mení s asi misterom. Adam? Hona? Dám ho na nepoznám. Nie, daj na neutrálny, prosím. Dobre, dám ho na neutrálny. Aj keby som to veľmi nechcel. Dobre, ďalší youtuber sa volá Trendy, dávaš ho na? Nepoznám. Skvelé. Ďalší youtuber je Steak. Jeho dávaš na? Ja ho dávam na asi neutrálny. Prečo nie na dobrý? Nepozerám na neho videa. On má veľmi dobré Pokémon. Ja som ho sledoval na každom účte, napríklad keď mal Pokémon. Dúfam, že to je ten Steak a nie, že to je iný Steak. Okolo to by som bol trošku sklamaný. Ideme začínať. Čo robíš? Potreboval som sa napiť, sakra. Tari. A dávame ho na najhorší? Ja ho dám na... Nech tam bude konečne na legendárny. Yes, konečne tam je niekto na legendy. Ty vole, inak má dobré zostrihy. Akože dobrý youtuber, akože. Keby som to mal vybrať, tak je dobrý akože youtuber, hej. Akože konečne na legendy niekto. Dobre, ďalší youtuber sa volá... Tohoto youtubera nevieme o menu, ale má veľmi dobrú pesničku. I play Pokémon Go. I play Pokémon. Ja ho dávam, môžem ho dať niekam proste ja? Dobre. Ale iba jedného tohto. No, ja ho dám na... S niekým. Neutrálny. Takými zubami. Dobre, ďalší youtuber je Samuel Toten. Dávaš ho na... Nepoznám. Ideme na ďalšieho youtubera. Youtuber sa volá Steak 12. A ty ho dávaš kam? Ja ho dám na... Asi by som ho dala na... neutrálny. Počkaj, aha, tu je neutrálny. Ale som tam patrí porty. No, to dobrú mám. Tak jsme tady zase. Adam Sandler? No? Co tady děláte? Co tam asi dělá? Jsem na dychtě a čekám. A ďalší youtuber sa volá... Dobre, neviem, ako sa volá, a Masakar volá, že majú dobré pesničky a oni sa volajú... No neviem, ako sa volajú. A ty ich dávaš na...
Asi top. To bolo stolička. A to bola moja školská taška. Počkej, aha, ty máš tam. Ľudia, je tá školská taška. Je tá školská taška. Ja som si myslel, že to čo je. Asi by som ho dala na Neutrónny. legendárny. Čo? Áno. Takže on ide spolu Tarím a ja ho nepoznám, ľudia. Tak to je Don't. To je Don't, to je Don't, ľudia. To je Don't. Dobre, ďalší youtuber je Alkan a jeho... Jeho vôbec nepoznám. Dobre, ja ho dávam na inú toto stranu, lebo proste... Toto je Alkan. To je Alkan. Tento patrí sem. Ten patrí sem. Dobre, ďalší youtuber sa volá Jedeme žrát. Ty ho dávaš na? Nepoznám. Tak ja ho dávam na... takisto, kde som dal tohoto stejka. A ďalší youtuber sa volá Stáňa. To je jeho manželka. Takže by som ho dala na legendárny. Prečo tam nie je pokec? Prečo proste ľudia, veď on je slavnejší Rasty miluje pokeca, takže milujem ja ho pokeca. nemilujem. A on ide na toto? Ja by som K Tarimu? dala legendárny, áno. K Tarimu je... No proste... Aby sa spolu... Dobre ľudia, ďalej tu je posledný youtuber a to je Moon. Ona sestrka Clarisu, no. Frérka Clarisa, to Dobre, je jeho. a ona sa volá... Teda, ty ho dávaš na... Ja Ty by ho som ho dávaš na... dala na... Dobre. Ja by som ho dala na... Top. Top? Aha, ja to pýtam steak a tie henty. No, akože ja s tebou súhlasím, alebo... Ja nie som taký mega fanúšik Moona, ale môj spolužiak je... Čo robíš? No, dal som mu tam ľudia. Aha, dobre. Toto ľudia bol koniec videa. Posledný youtuber. Dávajte lajky a Follow. uvidíme sa o ďalších videách. Takže čus, bus, autobus.